Pripravili sme pondelkové televízne správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić bude hostiteľom prezidentovi Turecka Recepovi Tayyipovi Erdoganovi. Turecký prezident sa chystá na oficiálnu návštevu Srbska v dňoch 6. a 7. septembra, vyhlásila služba prezidenta pre spoluprácu s médiami. Premiérka Anna Brnabičová pobudla dnes na jednodňovej návšteve Kosova a Metochie. Prítomným v budove multimediálneho centra v kosovskej Mitrovici odovzdala pozdrav od prezidenta Aleksandra Vučića a vyhlásila, že Srbsko bude vždy so svojimi ľuďmi na Kosove a bude vždy vysielať jasné posolstvo mieru, stability a tolerancie. Brnabičová je spokojná, že sa napriek nedávnym problémom a provokáciám podarilo udržať pokoj. Tiež poznamenala, že štát do Kosova investoval v posledných 40 rokoch a hovorila aj o iniciatíve Otvorený Balkán, ktorá je otvorená pre všetkých, aj pre dočasné inštitúcie v Prištine. Ministerka pre ľudská a menšinové práva a spoločenský dialog Srbska Gordana Čomičová vypísala dnes voľby na 13. november, kedy sa budú voliť členovia do národnostných rád národnostných menšín. Toto rozhodnutie dnes Čomičová podpísala v Paláci Srbska a týka sa 23 národnostných menšín v Srbsku. Príslušníci národnostných menšín sa môžu do špeciálneho volebného zoznamu voličov zapísať do 27. októbra, aby sa vedelo, koľko príslušníkov národnostných menšín má záujem prísť k voľbám. Ako povedala Čomičová, je veľmi dôležité, aby každý príslušník národnostnej menšiny bol ochotný odísť do svojho obecného úradu a vyjadril žiadosť zapísať sa do špeciálneho zoznamu, aby mohol slobodne voliť príslušníkov svojej menšiny do národnostnej rady. Zároveň je dôležité, aby sa občania v priebehu sčítania obyvateľstva vyjadrili, k akej národnosti sa hlásia. Patriarcha Srbskej pravoslávnej cirkvi Porfírie udelil dnes rád svätého Sávu prvého stupňa maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi, ktorému odovzdala aj reprodukciu Miroslavovho evanjelia. Ako patriarcha vysvetlil, toto vysoké vyznamenanie bolo pánovi Orbánovi udelené ako prejav vďaky za presadzovanie tradičných kresťanských hodnôt, za jeho nezištnú podporu diecézy Srbskej pravoslávnej cirkvi v Budíne a za výnimočný osobný prínos k upevňovaniu priateľstva medzi dvoma národmi. Aj Orbánovo úsilie svojou trochou prispieva k zveľaďovaniu vzťahov medzi Srbskom a Maďarskom, ktoré sú teraz na najlepšej úrovni v posledných desiatkach rokov. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič a riaditeľ spoločnosti Srbiavoz Ivan Bulajič dnes na železničnej stanici Nový Belehrad odovzdali voľný cestovný lístok na jeden rok na vlak Belehrad Nový Sad a ako suvenír aj železničiarskú čiapku, a to vesne Radmilacovej z Belehradu, ktorá na tejto trase bola dnes ako milionty cestujúci. Momirovič okrem iného povedal, že štát touto investíciou do modernej železnice a najsúčasnejších vlakov otvoril novú kapitolu železničnej dopravy. Piatý ročník gastronomicko-turistického podujatia GastroSrem, ktoré sa konalo v Starej Pazove na námestí v piatok a sobotu, zoskupilo okolo 70 vystavovateľov z regiónu, ktorí okrem dobrého jedla a pitia prezentovali aj tradície a obyčaje vo svojom odvetví. Nechýbali špeciality z tekvice, bazy, vína, rakie, slaniny, šunky, syry, langoše, nadlacky, rôzne sladké koláče, ktoré sa pripravovali priamo na mieste a podobne. Pripravený bol aj kultúrno-umelecký program. Vystúpili kultúrno-umelecké spolky zo staropazovskej obce, tamburáši, a prítomných pobavili aj hlavné tváre GastroSremu, Mária Markušová z Golubiniec a herec Alexander Dujmič. Prebiehala aj súťaž, porota rozhodla, že najlepší sladký koláč vyrobila skupina Sladký Zalogaj, ako slaný koláč vyhral Nadla zo Starej Pazovy a najkrajší stánok malo občianske združenie Rozmarín z Golubiniec. Program prebiehal aj v knižnici Dosité Obradoviťa, v piatok to bol večer veršov Stevana Vidoviča Brica a v sobotu veselé príbehy Dragiša Božiča. Otvorených bolo viacero výstav, na ktorých si prítomní mohli obzrieť exponáty z kuchyne našich predkov, staré rukou písané kuchárky a knihy s gastronomickou tématikou. V
sobotu sa v Čortanovciach v Borovom háji konal 21. ročník vojačky Pudarsky Dany. Prítomných najprv v mene organizátorov pozdravil Petar Dobrodolac, ktorý priblížil históriu týchto oslav a zašiel až do čias Márie Terézie, ktorá vinohradníkom na svahoch Fruškej hory darovala pozemky, ktoré dodnes obrábajú ich potomkovia. Podľa poroty najlepšie biele víno vyrobil Dušan Nikolin, najlepšie červené Slobodan Popovič, najlepšiu rakiu Milorad Miloševič a najlepšiu lózu Dragan Filipin. Najkrajší vinohrad má Radiša Rankov a najkrajšiu chatu Verica Jovanovičová. Diplomy pre najmladších budárov si odniesli Stefania Dobrodolac a Andrej Zekovič. V kultúrno-umeleckom programe vystúpili básnik Stevan Korač, herec Milan Dudič a v rámci programu prebiehal aj bazár zdravia, šachový turnaj a nakoniec si všetci pochutnali na špecialite jupke. Včera sa vo Vojke konal 11. ročník motorkárskeho zrazu v organizácii motoklubu Fantomy z Vojky. Na podujatí sa zúčastnilo 250 motorkárov, čo bol doteraz najväčší počet v histórii tejto akcie. Do obeda sa schádzali motorkári z rôznych krajov Sriemu a Vojvodiny. Následovalo defilé po uliciach Vojky. V parku pred Domom zdravia na pódiu vystúpila speváčka Tania Jovičevičová so svojou skupinou a konala sa aj edukácia pre mladých o bezpečnosti v premávke. Pre hosti bola pripravená fazuľa a ďalej pokračovala zábava pri hudbe. Dnes o 19. hodine sa v galérii Mira Brdka v Starej Pazove bude otvárať výstava Korene 8. Ide o výstavu prác malého formátu umelcov Slovákov, ktorí žijú v Srbsku. Svoje diela tu predstaví 24 autorov, spolu bude vystavených 77 prác a zo Starej Pazovy vystavujú napríklad Jozef Klátik, Jan Agarský, Marian Karavla, Dragana Olujičová a ďalší. Výstava potrvá do konca mesiaca. Tak ako na dnes pondelok, tak aj na zajtra útorok je tu pozvánka zo Strediska kultúry Stará Pazova. Týka sa premietania filmov v kine v Starej Pazove. O 18. hodine sa bude premietať film pre deti Super kuce. O 20. hodine je pripravený titul pre starších divákov After. Vstupné do kina je 350 dinárov. Verejnokomunálny podnik Vode Vojvodine oznamuje verejnosti, že zajtra 6. septembra a tiež vo štvrtok 8. septembra budú organizované stretnutia so stránkami v Starej Pazove, ktoré majú záujem o bližšie informácie týkajúce sa platenia poplatkov. Záujemcovia môžu prísť na informačnú diskusiu do budovy obce, ulica Svetosávska 11, a to v čase od 9. do 14. hodiny. S predstaviteľmi verejnokomunálneho podniku Vode Vojvodine môžu prebrať všetky otázky týkajúce sa platby za odvodňovanie, poradiť sa o riešení, dlhoch, žalobách, reprogramoch a úrokoch. Ženská juniorská reprezentácia Srbska vo volejbale získala druhé miesto a striebornú medailu na majstrovstvách Európy 2022 v Skopii, vzhľadom na to, že včera večer vo finále Taliansko vyhralo nad Srbskom 3-2 a výsledok bol jasný po 125 minútach hry. Srbské hráčky preukázali obrovský talent a ten môžu potvrdiť o rok na majstrovstvách sveta, pretože spolu s Talianskom získali možnosť zúčastniť sa na súťaži svetového významu. Za najlepšiu korektorku na majstrovstvách Európy bola vyhlásená Jovana Zelenovičová z volejbalového klubu Jednota Stará Pazova. V reprezentácii Srbska boli aj dve hráčky z klubu Omlady nad Znové Bánovce, Iva Šučurovičová a Una Vajagičová. Futbalové výsledky. V štvrtom kole srbskej ligy skupina Vojvodina v nedeľu v Belegiši Podunavac zvíťazil nad Radničkým 1912 zo Sombora 1-0. Omladinac v Novom Sade zvíťazil nad Kabelom 1-0 a Jednota v Šajkaši prehrala s Borcom 0-3. V štvrtom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v sobotu v Novej Pazove prehral so Slovenom z Rumy 3-4. Dunaj vo Veterníku zahral s tímom s rovnakým menom zápas bez gólov. A ešte sriemske kolo. Jadran prehral na svojom teréne s Partizánom z Vitojevca 1-4 a Sremac z Vojky prehral v Deči so Sremcom 0-1.
V útorok polooblačné počasie, do obeda viac oblakov, po obede prevaha slnka. Teploty od 13 do 27 stupňov, slabý vietor pocítime zo severovýchodu. Následujúce dni tiež polooblačno s maximálnymi teplotami do 29 až 31 stupňov. A ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine meniny oslavuje Budislava, zajtra Alica a Boemil. Pondelkové správy končia. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.